A čo máš v ručke? Veľkú palicu. Takú veľkú? Vysoko ju dávaš? A dolu teraz, áno. Teraz čo robíš? Hrabeš? A čo hrabeš? Listy, no, poriadne. Čo tam je? Aby ti nespadla na hlavu tá tabuľka. A kde sú koníky, Saška? A tam je čo spadnuté? Strom je tam zlomený?